Áno, chlapci, čo je úlohou pri tomto stole? Takže tu sú asi nejaké hlavolamy. No ja snažím sa guličku dostať do cieľa bez toho, aby padla do jamky. Lukáš, to je jasné, Rubiková kocka. Aďo? No, ja sa snažím tieto maličké guličky dostať sem do... No? Ja sa snažím poskladať všetky farby vedľa seba, aby išli postupne. A ako to funguje? Vlastne, ako to robíš? Vlastne sa točí rukami a tým, že točíme jedno, tak túto máme čiernu, takže tu si potom toto a takto ďalej pokračuje. Rozumiem. Filip? Ja sa snažím dať tieto loktičky do týchto dierok, alebo čo to je. A podľa farby. Richard? Ja sa snažím tieto farby dostať vedľa seba. Áno. A to robíte spolu? Áno. Dobre. Adam? Snažím sa ničku vymotať z tohto brehu. Asi král, dokázal si to. Dobre. Ťažisko je na konci krídel, čo je z tejto oblasti, tak sa prenáša ťažisko mimo tela a tým vzniká vlastne rovnováha a ešte jedno ťažisko tuto na zobáčiku v tejto časti a to prenáša na zobáčik, takže ten značík sa bude stále držať no môžeme vnikať ako chceme proste, že nespadne a snaží sa udržať rovnováhu na to proste.